Prestížne ocenenie Čajomil roka je každoročne určené pre najlepších odborníkov v oblasti čajov. Po minuloročnom druhom mieste ho manželia Blahovci zo Žiaru nad Hronom tentokrát získali. Podujatie Čajomil roka 2010 sa uskutočnilo 14. januára v Očovej. Jeho hlavným cieľom je propagácia čaju a čajovej kultúry. Je to súťaž, ktorú organizuje internetový portál Cez okno a ide tam hlavne o propagáciu čaju pre čo najširšiu verejnosť a súťaž vlastne pozostáva z viacerých takých ako keby blokov. Je tam môj príbeh o čaji, kde ľudia posielajú svoje príbehy, ktoré sa vyhodnocujú. Potom je tam súťaž o najlepšiu čajovňu roka, o najlepšiu hudbu ku čaju roka a hlavnou cenou je tzv. Ten Čajomil roka, kde je vlastne ocenený vždy nejaká osobnosť alebo osobnosti, čo v tom danom roku urobili niečo zvláštne alebo výnimočné vo svete čaju a tú cenu vlastne odozdáva aj prevádzkovateľ portálu Cez okno spolu v súčinnosti s minulými Čajomilmi roka. Práca s čajom nie je asi taká tradičná ako rôzne iné, je to taká zvláštna práca. Čo teda predchádza tomu, aby človek získal takéto ocenenie? No je to hlavne kus práce, vzdelávania sa neustáleho a v podstate práca s ľuďmi, s ktorými sa denodenne teda stretávame, ktorým náš čaj predávame a pripravujeme a ktorí si to vychutnávajú do istej miery a myslím si, že vo veľkej miere nám pomáha aj spolupráca s mestom, ktoré nás pravidelne pozýva na rôzne podujatia, ako je napríklad Deň zdravia alebo prednášky, ktoré v podstate nám pomáhajú organizovať. Je to pre vás aj nejaká taká motivácia do ďalšieho obdobia, takáto cena? Určite áno. Minuloročné druhé miesto už bola pre nás dostatočnou motiváciou a to, že sme tento rok túto cenu získali, je pre nás aj motiváciou do ďalších rokov, ale hlavne takým zadosťučinením za to, ako sa vlastne snažíme tú čajovú kultúru propagovať a ako sa ju snažíme nie šíriť, ale poskytovať ľuďom možnosť, aby si ju vychutnali tak, ako to naozaj má byť.